Ahojte priatelia, a máme tu 6. epizódu. Poďme sa spolu pozrieť na vaše stroje. A ako prvý traktor tu máme priamo zo žatvy. Soci nám poslal svoj Fendt 516 Vario. Nádherný stroj. 10 z 10. Veľmi nás teší, že tu máme ďalšiu traktoristku. Denda jazdí na nádhernom John Deere 7R 310. 10 z 10. Jirka má doma najsilnejšiu 120 v stredných Čechách. Má motor zo 161. 8 z 10. Samuel nám zo svojho dvora poslal Zetor Proxima Plus 105. Pekný kúsok. 8 z 10. Pozrite na toto 14-koňové dielo. Samuel doma jazdí na tejto legende. 7 z 10. Tomu sa povie odvoz siláže. Radoslav nám poslal fotku svojho John Deere 6R 155. 9 z 10. A teraz tu máme traktor z kategórie až na doraz. Mirko nám poslal svoju ZTS 102. 8 z 10. Adrián má takto doma vymazlený Zetor 8145. Tomu sa povie starostlivosť. 9 z 10. Aj vy cítite tú vôňu slamy? Jirka nám poslal svoj Zetor Fortera 140 HSX pri zvoze slamy. Krása. 8 z 10. Zlaté české ručičky. Michal si doma spravil vlastný projekt s menom Kocúr. Nádhera. 8 z 10. Matiáš má doma raritu. Konkrétne traktor Zoom Lion aj s čelným nakladačom. 8 z 10. Martin pracuje na nádhernej súprave. Konkrétne John Deere 6195M so sejačkou Bednár. 9 z 10. Traktor z kategórie ako nový. Jirka nám poslal svoj Zetor 6245. Tak by mal vyzerať každý Zetor. 9 z 10. Treba sa starať aj o pasienky. Jaroslav nám poslal svoj New Holland T540 pri kosení nedopaskov. 9 z 10. Predná maska z pera dizajnerskej firmy Pininfarina. Jirka má doma nádhernú Proximu. 8 z 10. Filip robí odvoz na žatve so svojím traktorom Case IH Puma 165 CVX. 8 z 10. Unikátny bordový Fendt 936 Vario Profi Plus, na ktorom jazdí Daniel. Zaujímavá farba. 9 z 10. Tu je dôkaz, že John Deere sa vyhrabe skoro zo všetkého. Damina nám poslal svoj John Deere 6930 Premium. 8 z 10. Adam nám poslal nádherný 6-valcový Fendt 818 s podmietačom Pettinger Teradisk. 8 z 10. Jarná príprava lúk. Massey Ferguson 7S s výkonom 155 koní. Krása. 9 z 10. Kone pod kapotou, kone vedľa kapoty. Nádherná fotka. Jakub nám poslal svoju 45-ku. 7 z 10. To bola nádielka čo? Nezabudnite podporiť svojho favorita. Vždycky v komentároch nájdete komentár s názvom traktora a ten, ktorý sa vám najviac páči, dajte mu like. My sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.